Takže guten tag, vítam vás Nero a dneska sme tu s tutoriálom, ako si dať vlastne link do videa. Proste to vypnem a vidíte tu proste toto video. Dáme tu pridať anotáciu, dáme menovku a tu by ste mali mať, no počkaj, pozrieme sa, toto asi nedáme vybrané, teraz neviem, a tu presne odkaz a dáme si tam vlastne napríklad, ja neviem, vyberáme si YouTube a dáme si odkaz na nejaké, napríklad na môj kanál, hej, a kopírovať tak a vložíme ho sem a isto takto môžete schovať. Dáme ho napríklad, tu už na konci mám, že subscribe vlastne a tu si to spustíme, takže tu ako nám to nabehne, štart dáme počkať, dáme 1, nie, bože, tak, no, dobre, 1.04, 1.08 a tu dáme, vidíte, takto to natiahnem. Tak, a to subscribe, ok, a dáme, tak, uložiť, dáme zverejniť, tak, zverejnené dáme to, tak, prejdeme tu a vidíte, že nám to vlastne už tak, tu už nám ukazuje, že subscribe a môžeme na to kliknúť a hneď mi nahodí kanál. Takže ak vám tento krátky užitočný tutoriál pomohol, dajte like a môžem vám na budúce ukázať, že ako robím takéto písmo. Takže to je všetko na čus.